Ďakujem veľmi pekne, dobrý deň všetkým, prajem príjemné popoludne. To nie je moja prezentácia, toto je moja prezentácia. Dobre, kým to nastavíme, tak iba porozprávam, že prečo som dal tej prezentácii takýto názov. Ono nedávno obleteli internety také pekné grafy o tom, ako jednotlivé krajiny Európskej únie plnia ciele, čo sa týka rozvoja infraštruktúry nabíjacej. A Slovensko tam patrilo jednoznačne medzi úplnú špičku. Takže chcel som sa pozrieť detálnejšie na to, že či je naozaj Slovensko európskym lídrom v elektromobilite. A tým, že som zo spoločnosti Zonic, my sa zaoberáme vlastne tým, že vyvíjame takú kryštálovú gulu pre operátorov nabíjacích staníc, pre vlády, pre distribučné siete elektriny, aby pochopili, aký je dopyt po nabíjaní verejnom. Čiže robíme rôzne analytiky a tak ďalej a pôsobíme cca v nejakých 15 krajinách na svete a máme pokrytú celú Európu, Severnú Ameriku a Blízky východ. No a na začiatok by sme si dali takú rozcvičku. Ja som rozbehnutý, lebo len pred chvíľkou som docestoval, takže som to tu ešte hľadal. Ale aby sme sa rozcvičili všetci takto po obede, tak tu mám pár otázok pripravených pre vás. Prvá, koľko nabíjacích bodov je v Európe? Viete niekto povedať? Čísla, hociaké, tipy. 500 000? 200? 600? Niekto ešte? 300 000? Michal, ty by si mal vedieť. 900 000. Nedávno Európa oslavila 900 000 nabíjacích bodov, čiže blížime sa k tomu 1. miliónu. Je to aj dobrá správa, do roku 2030 ich ale bude potrebných 10 miliónov, takže ešte máme čo robiť. Druhá otázka. Koľko nabíjacích bodov je na Slovensku? 2000? Niekto ešte? 1500? 30 000? Takmer, 3000. Ale boli tu dobré tipy, čo je super. A ešte posledná otázka, tá je najzáľudnejšia a predpokladám, že to nikto nebude vedieť, ale tipnite si, aká je priemerná utilizácia 300 kW nabíjacieho bodu? Čiže ako je vyťažený? Koľko percent času? 3%. Ty si videl, si mi to pokazil, Michal, 9,5% času. Čiže povedzme, že tak desatina času je nabíjací bod vyťažený, zvyšok tam len tak stojí a čaká. Dobre, nedávno sme robili takýto trhový prieskum v celej Európe a zamerali sme sa na to, aké sú tie hlavné trendy, aký je ten súčasný stav a tak ďalej. Robili sme to v spolupráci s európskymi lídrami v nabíjaní, spoločnosťami ako je Ionity, Fastnet a podobne, a s množstvom ďalších partnerov, ako je Hubject, ktorí nám poskytli dáta práve o tej utilizácii, o tom, ako sa nabíjačky používajú. No a teda tá otázka zostáva, že či je teda Slovensko lídrom. Poďme sa na to pozrieť. Toto je presne ten prieskum, alebo teda tie čísla, ktoré som spomínal. Asi to budete vidieť dosť zle, ale Slovensko je tu na druhom mieste aktuálne v plnení cieľov. To znamená, že pre rok 2025 máme splnených viac percent, ako je potrebné. Je to zhruba na úrovni 150%. V porovnaní s rokom 2030, čo bude potrebné, tak už teraz sme zhruba na nejakej tretine, povedzme štvrtine. Čiže naozaj z tohto hľadiska patríme medzi európsku špičku. Keď sa ale pozrieme teda presnejšie na tie dáta, ktoré sme zozbierali, tak vidíme, že v tej Európe sú obrovské rozdiely. Toto je mapa, ktorá ukazuje počet konektorov na obyvateľa. A vidíme, že jednoznačne vedie oblasť Holandská, Belgická a veľmi dobre sa na tom tie severské krajiny, Island. Zaujímavosťou je pre mňa sever Škótska a potom je tu takýto, volám to, že alpský pás. A to je spôsobené tým, že to je prepočet konektorov na obyvateľa.
Čiže to sú oblasti, ktoré nie sú až tak obývané, konkrétne tie Alpy myslím, ale tým, že sú turisticky veľmi obľúbené, tak je tam pomerne veľa nabíjačiek. Keď sa pozrieme na celkový počet konektorov per, to sú že okresy, kvázi, respektíve kraje, tak ten obraz už je trošku iný a vidíme tam o mnoho jednoznačnejšie regionálne rozdiely naprieč Európou. A mám vytiahnutých aj pár takých zaujímavostí. Uhádnite, ktorá časť Nemecka bola východná a ktorá západná. Takže jednoznačne vidno, že ešte to vlastne pretrváva až dodnes, že to východné Nemecko je o mnoho menej rozvinuté aj z hľadiska nabíjacej infraštruktúry, kdežto západné Nemecko predsa len je na tom o mnoho lepšie, až na nejaké anomálie. A veľmi podobne je to aj v Taliansku, tam to zase nebolo východ-západ, ale koluje aj taký vtip, že každá mapka, ktorá hovorí o štatistikách Talianska, tak je sever, stred a potom juh a ostrovy. Čiže ten sever je opäť najviac rozvinutý a Lombardia napríklad je na tom celkom dobre, ale zase na druhej strane je tam veľa obyvateľov, takže v prepočte na obyvateľa tých konektorov až tak veľa nie je. No a tuto už máme to Slovensko sľúbené. Horná mapa je celkový počet konektorov a dolná mapa sú konektory na obyvateľa. V celkovom počte vedie západné Slovensko, výjimúc Bratislavský kraj. A v prepočte na obyvateľa samozrejme vedie Bratislavský kraj. Ako vidíme, východné Slovensko v infraštruktúre nabíjacej celkom zaostáva. Čiže tie regionálne rozdiely sú značné. Čo je taká veľmi veľká zaujímavosť, keď sa pozrieme na strednú Európu, našli sme to úplnou náhodou. Keby ste náhodou nevedeli, tento svetlý bod tu je Viedeň. A doteraz sme úplne neprišli na to, že čím je to spôsobené, ale všetky hlavné mestá v strednej Európe vedú, čo sa týka počtu konektorov na obyvateľa. Tu je Praha, tu je Bratislavský kraj, tu je Budapešť. Viedeň presne naopak. Tam je v celom Rakúsku najmenej konektorov na obyvateľa. Myslíme si, že je to spôsobené tým, že je to tie hranice Viedne, čiže to územie je tak malé, že pokrýva vlastne komplet celé mesto a veľa ľudí tam v zásade ani nepotrebuje autá a väčšinou sa prepravujú MHDčkou, tým pádom ani tých nabíjačiek sa tam až tak veľa nestavia a stávajú sa potom v Dolnom Rakúsku a tak ďalej v iných častiach. Každopádne je to veľmi, veľmi veľká zaujímavosť. Čo sa týka počtu batériových elektromobilov na obyvateľa opäť, tak tam nie sú žiadne prekvapenia. Vedie Norsko, tam je to myslím, že okolo 170 elektromobilov na 1000 obyvateľov. Slovensko výrazne zaostáva, máme asi 100-násobne menej. Ak si dobre pamätám, bolo to okolo 1,4 batériového elektromobilu na obyvateľa, teda na 1000 obyvateľov. Opäť regionálne rozdiely sú veľmi jasné, veľmi značné. Východná Európa, západná Európa. Sú ale isté trošku anomálie aj tu. Španielsko, Taliansko trochu zaostávajú, Írsko je na tom veľmi podobne. Jednou z takých zaujímavostí, ktoré sme našli v dátach je, že čoraz častejšie sa budujú tzv. Nabíjacie huby. Tie veľké miesta, kde je niekoľko operátorov, je tam veľký počet nabíjačiek a tým pádom, keď tam človek príde, tak má na výber. V podstate aj OC Optima je príkladom takéhoto nabíjacieho hubu, lebo máte tu na výber z viacerých poskytovateľov. V západnej Európe je tento trend ešte dominantnejší. Keď sa pozrieme na Slovensko, tak tie červené bodky sú tie miesta, ktoré boli vybudované v roku 2022. V roku 2024 sú tie zelené, čiže jasne vidíme, ako pekne pribúdajú po celom Slovensku takéto miesta. Predpokladáme, že ten trend bude aj ďalej pokračovať. Keď sa pozrieme aj na tú distribúciu, tak je veľmi jednoznačné, že kde sa nachádzajú, sú to primárne tie veľké mestá po celom Slovensku. No a čo je ešte zaujímavé je, že biele miesta na mape sa postupne vytrácajú. Táto mapa hovorí o príbytku nabíjačiek medzi rokmi 2022 a 2024.
tmavšie oblasti sú tie, kde ten príbytok bol o mnoho jednoznačnejší. Opäť žiadne prekvapenia, Bratislava, Nitra, Trenčín, Prešov, čiastočne aj Košice, čo si v Poprade sa udialo a tak ďalej. Čiže kdekoľvek cestujete, v zásade už by ste mali aj problém nájsť vôbec nejaké miesto, kde nabíjačky nie sú. Čiže trošku taká reklama, podporím to. Nebojte sa elektromobility, ak budete cestovať, nie je to naozaj problém. Priznám sa, že aj ja som dneska pricestoval z Bratislavy elektromobilom, požičaná Mercedes EQAčka, úplne v pohode by mi stačilo stať raz. Stali sme ale dvakrát, lebo sme to potrebovali my, auto to nepotrebovalo. Čiže úplne super. Po ceste sme mali, či už by sme išli južnou trasou alebo severnou trasou, viacero možností, ako to dobiť. Za pol hoďku tá baterka bola zase pripravená ísť kamkoľvek. Čiže úplná pecka, veľmi sa z toho tešíme. Dobre, toto vás úplne zmetie, predpokladám. Je to ale veľmi pekný graf, ktorý hovorí o tom, ako sa vyvíjajú rýchlosti nabíjacích bodov v priebehu času. Čiže roky idú z hora dole 2022 až 2024 a zľava doprava ideme, čím viac vpravo sme, tým väčší výkon máme. Vidíme, že stále dominujú 50 kW nabíjačky, tam nejaká zásadná zmena nenastala, trošku ich ubudlo na úkor trošku rýchlejších. A potom tu vidíme tento zelený pás, to sú 150 kW nabíjačky, ktoré postupne pribúdajú a čoraz viac sú tu také tmavšie fľaky okolo tých 300 až 350 kW. Keď sme sa pozerali ešte na celú Európu, tak tam bolo vidno aj to, že začínajú sa objavovať tzv. Megawatt charge points, čiže megawattové nabíjačky, ktoré sú určené zatiaľ hlavne pre kamiony a teda diaľkovú dopravu. A opäť predpokladám, že tento trend príde čoskoro už aj na Slovensko a máme také celkom jednoznačné indície toho, že sa to udeje v blízkej dobe. No a aby som vás zmiatol už úplne, tak je tu takáto vec. A toto je vlastne korelácia utilizácie nabíjacích bodov medzi krajinami. Tu sme skúmali, ktoré trhy sa podobajú. A prišli sme na to, že Slovensko je celkom podobné Veľkej Británii, Holandsku, ale hlavne Nemecku. A opäť sme sa potom pozerali detailne na to, že prečo. A prišli sme na to, že máme veľmi podobné sviatky. A práve tým je to aj dané, že tá utilizácia verejnej nabíjacej infraštruktúry je častokrát posilnená hlavne tými diaľkovými cestami a nejakými veľkými presunmi, ktoré nastávajú počas sviatkov, ako je Veľká noc, ako sú Vianoce, takisto potom letné dovolenky. Mám ešte aj veľa iných grafov, keby ste mali záujem, tak mi kľudne napíšte. Tam to presne krásne vidno, že v podstate dá sa to vyčítať aj odtiaľto, že zase napríklad s Talianskom a Chorvátskom máme opačnú koreláciu ako Slovensko. To znamená, že máme veľmi opačné správanie. Čiže to hovorí presne o tom, že zase ľudia z Nemecka, Holandska a Slovenska chodia na dovolenky práve do Talianska, do Chorvátska alebo do Francúzska, prípadne do Španielska. Čiže aj takéto zaujímavé veci sa dajú odtiaľ vyčítať, len musíme sa v tom pomerne dlho brlať, aby sme to tam našli. A jedna vec, ktorá nám ešte celkom vyskočila, bolo, že čo motivuje ľudí prejsť na elektromobil. Často sa hovorí o tom, že ten ekonomický faktor je najdôležitejší. Keď elektromobily budú dostupnejšie, keď to bude lacnejšie. No, tak my sme sa na to presne pozreli a spravili sme taký pomerne jednoduchý prepočet a vypočítali sme odhadovanú úsporu na 10 000 km jazdy elektromobilom v porovnaní so spaľovacím motorom. Čiže v podstate sme porovnávali, akú cenu má pre vás jazdiť elektromobilom versus koľko to stojí, keď jazdíte spaľovacím motorom. A na čele, opäť bez prekvapenia, Island a Nórsko, kde tá úspora je spoľahlivo nad 1000, skoro až 1500 eur na 10 000 km. Čo je ale potom prekvapivé, krajiny 3, 4, 5, Grécko, Chorvátsko, Portugalsko.
kde elektromobilita je veľmi v zárodku, špeciálne v Grécku, ktoré je na 3. mieste, a kde tá potenciálna úspora je nad 1 000 eur na 10 000 kilometrov. Čiže keď si to vypočítate, že proste ročne, prejdete 20-30 000 kilometrov, tak oproti tomu spalováku by ste ušetrili 2-3 000 eur, čo vám už potom vlastne bez problémov zaplatí aj ten rozdiel medzi autom so spalovacím motorom a elektromobilom. Ale aj napriek tomu ešte ľudia v Grécku veľmi tie elektromobily neobľúbujú. V Chorvátsku je to tiež ešte tak v zárodku, Portugalsko sa už rozbieha viacej. Čiže dá sa povedať na základe tohto grafu, že ten ekonomický faktor nie je tým hlavným motivátorom, alebo nie je jednoznačne jediným. No, a aby som sa teda tým oblúkom dostal naspäť k mojej pôvodnej otázke, či sme európskym lídrom v elektromobilite, rozbehli sme mašiny a na základe našich machine learning modelov sme vypočítali takýto krásny graf. Je to v podstate predpoklad toho, ako sa bude elektromobilita rozvíjať na Slovensku. A zistili sme, že v roku 2030 bude Slovensko zhruba 700% nad plánom adopcie. Čiže to je ten predpoklad, to je ten model. A samozrejme, nedá sa to brať úplne, že doslova. Je to skôr pravdepodobnosť, s akou tie ciele dosiahneme a určite ich dosiahneme. A keď sme sa na to pozreli aj naprieč Európou a porovnali sme sa s inými krajinami, tak naozaj dá sa povedať, že v istom slova zmysle patríme medzi špičku, čo sa týka elektromobility. Hlavne ale čo sa týka nabíjacej infraštruktúry, zaostávame výrazne v batériových elektromobiloch. Vo mnohých krajinách je to naopak, že ten trh je skôr motivovaný alebo teda tlačený zákazníkmi. U nás je to naopak drivované spoločnosťami ako je ZSE, ktoré budujú tú nabíjaciu infraštruktúru, ktoré je naozaj že dostatok. To je z mojej strany všetko. A teraz priestor na vaše otázky. A ešte tu nechám aj, tam je taký môj kontakt, keby ste mali náhodou záujem o ďalšie nejaké štatistiky a informácie, tak mi pokojne napíšte. Raz, dva, tri. Ďakujem veľmi pekne za prezentáciu a teda otázky z publika. Áno. Ja sa chcem spýtať, ak teda tak veľmi vedieme a splníme ten plán, neznamená to, že máme príliš neambiciózne tie ciele? Áno aj. Dá sa povedať, že tie ciele nie sú zase až také ambiciozne. Úplným špecialistom v tomto je Bulharsko, ktoré vedie ten rebríček a oni tie ciele naozaj ambiciozne nemajú. Čiže o mnoho smelší by sme mohli byť, ale aj vzhľadom na to, ako sa celá táto téma spolitizovala, tak sú politici veľmi defenzívni a aj tie ciele dávajú skôr neambiciózne, aby nestrácali politické body. Lebo akože dieselové oktávky stále vedú. Dobre, super. Ďalšia otázka z publika. Tuto na boku sa pán hlásil. Áno, Vicky. Ja som nebol úplne na celej prednáške, ospravedlňujem sa, ale chcem sa spýtať, ja som skôr videl grafik, kde Slováci boli úplne na chvoste v rámci celej Európskej únie. Tam myslím, že išlo o nákup alebo koľko elektromobilov batériových máme, aj plus aké percento nových elektromobilov vlastne sa kupuje. Tam som bol myslím úplne na chvoste, že... Áno, ja sa ospravedlňujem, že som vám chrbtom, ale hľadám... Toto je tá mapka, áno. Že nie sme úplne najhoršie na tom, ale nie je to rozhodne najlepšie. Že to je presne ten rozdiel, ktorý som spomínal, že nabíjacej infraštruktúry máme pomerne veľa, tým, že sme malá krajina s celkou dobrou cestnou sieťou, nehovorím o kvalite, tak tej nabíjacej infraštruktúry je pomerne dosť a je fakt, že dobrá. Kdežto, čo sa tu týka používania elektromobilov, špeciálne batériových, tak tam jasne vidno, že zaostávame. Úplne na chvoste je pochopiteľne Balkán, veľmi zlé je na tom ale aj Írsko či Poľsko.
Hej, ale opäť treba tu brať trošku s rezervou, lebo napríklad Poľsko je pomerne veľká krajina, hej, čiže tam tie regionálne rozdiely sú obrovské. Tam by sme sa na to museli pozrieť z hľadiska nejakých menších územných celkov, aby nám to poskytlo lepší obraz. Ale áno, nie je to úplne topka. My sme v takej tej druhej vlne od konca. Bohužiaľ. Aj preto som tu, aby som podporil ľudí, aby sa nebáli kupovať batériové elektromobily. A nie som platený, takže to je bezplatná reklama. Super, ďakujem. Chcem sa spýtať, ako to je s kompatibilitou nabíjačiek v susedných štátoch, povedzme. Dá sa nabiť priemerne, hociaký priemerný elektromobil, hociakou priemernou nabíjačkou? Treba stiahovať stále nejakú inú aplikáciu, alebo nie to? Na toto zložité to je. Nie je to zložité. V podstate v Európe už máme viac menej štandard nabíjacieho konektora, ktorý je na rýchle nabíjanie CCS a na pomalé nabíjanie je to vlastne ako keby, že polovica toho CCS-ka. Čiže prakticky akékoľvek auto môžete nabíjať na akejkoľvek nabíjačke. Viete ho nabíjať aj doma, ak máte ten nabíjací kábel, kľudne to viete zapichnúť aj do 220, čiže je to 230, viete to napichnúť aj do trojfázy, alebo môžete mať takýto wallbox doma, ako má tu na ZSE. Čiže to sú tie také základné možnosti. Čo sa týka aplikácií, tam je to trollinku ako kebyže komplikovanejšie, ale väčšinou, ak by ste mali napríklad aplikáciu ZSE Drive, tak je veľmi pravdepodobné, že nájdete aj množstvo ďalších roamingových partnerov. Čiže aj keď to nie je priamo brandovaná nabíjačka ZSE Drive, viete cez tú aplikáciu spustiť nabíjanie. Čo však odporúčam, ak by ste chceli cestovať do zahraničia, jednoznačne si zaobstarajte tú RFID kartu, čiže normálne ono to vyzerá ako klasická bankomatová karta, hociakého operátora a s tou cestujte, lebo keď prídete s aplikáciou na nejakú nabíjačku, musíte mať internetové pripojenie na to, aby ste spustili to nabíjanie. Čo nie je už taký problém v Európe, lebo však roaming, že jo, ale nie všetky tie miesta sú veľmi dobre pokryté. Prešiel som elektromobilov pomerne veľa, napríklad keď sme išli z Bratislavy do Gdaňsku, na sever Poľska úplne, ináč odporúčam, 1000 km elektromobilom je to zážitok, tak boli sme na miestach, kde bola síce super nabíjačka 150 kW, ale nebolo tam skoro žiadne pripojenie na internet mobilný a tým pádom som mal obrovský problém spustiť to nabíjanie. Čiže jednoznačne odporúčam tie RFID karty. A ešte taká poznámka na bok. Prešla nedávno taká nová smernica Európskej únie, sa to volá, že AFIR, a v rámci nej do istého času všetky nabíjačky verejné budú musieť mať možnosť platiť platobnou kartou. Čiže toto celé sa odbúra. Vrátim, stále nie je to úplne najjednoduchšie, nie je to tak jednoduché ako tankovanie, ale postupne sa dostávame k tomu. Sú aj zase o mnoho lepšie štandardy, ako je tankovanie, napríklad Hubject, čo je vlastne taká jedna veľká roamingová spoločnosť. Ona má štandard plug and charge, a ten funguje tak, že vy sa vlastne ako keby že prihlásite autom a priamo v aute máte nejaký účet vytvorený a keď prídete k nabíjačke, iba sa napichnete a nemusíte absolútne nič riešiť. Žiadne aplikácie, žiadne platenie, nič. Tá komunikácia prebehne medzi autom a tou nabíjačkou vybavené. Čiže o chvíľu, ja tipujem, že taký rok, dva a postupne sa dostaneme k tomu, že nabíjanie bude o mnoho jednoduchšie ako vlastne tankovanie na pumpe. Ja by som chcel iba doplniť aj tú informáciu, čo sa týka nariadenia AFIR, tak všetky nabíjačky výkonu nad 50 kW, ktoré sú v oblasti TNT, alebo tie kilometre vzdialené v koridoru TNT, to znamená, že tie hlavné tranzitné trasy budú mať povinný túto platbu ad hoc. Ďakujem za doplnenie. Perfektné, ďakujem za otázky a vyčerpávajúce odpovede. Ešte vám niekto záujem niečo opýtať? Dobre, myslím, že sme vyčerpali otázky. Peska, veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť.